Dobrý deň, volám sa doktorka Zuzana Naďová a pracujem v detskom zdravotnom centre Juvenália, ktoré má sídlo v Dunajskej Strede a staráme sa cez 4000 detských pacientov. Zároveň som krajský odborník Ministerstva zdravotníctva pre primárnu pediatriu v Trnavskom kraji a veľmi oceňujem prácu Trnavského samosprávneho kraja, ktorý podporuje hlavne primárnu sféru v našom kraji. Juvenália je od roku 2010 školiacím pracoviskom Slovenskej zdravotníckej univerzity na školenie rezidentov. Vychovali sme už troch rezidentov, ktorí pracujú samostatne a mladá rezidentka, ktorá teraz skončila školu, začala od 1. októbra pracovať a bude štvrtou, ktorá keď skončí, môže sa starať samostatne o deti v Trnavskom samosprávnom kraji. Tešíme sa, že Trnavský samosprávny kraj vypísal dotáciu na pomoc pre tieto školiace miesta a my sme sa o tieto dotácie prihlásili. Jednak sme získali dotáciu ako motivačný príspevok k platu rezidenta, ktorý sa školí, aby mohol pracovať, keď skončí ako primárny pediater. A jednak sme využili dotáciu aj na vybavenie ambulancie, aby sme mohli lepšie zaškoliť nových detských lekárov. Som presvedčená, že táto pomoc, dotácie, ktoré sme získali, pomôžu v školení a pritiahnutí nových primárnych pediatrov, ktorých tak veľmi potrebujeme, aby sme sa vedeli o všetky deti správne postarať.